Drahí moji policajní kolegovia, uvedomujem si, že sme náš vzťah nezačali najlepšie. Preto prosím, zahoďme všetko za hlavu a začneme od začiatku. Po tej nehode som vysoko prehodnotil moje životné postoje. A keď sa dnes na vás pozerám, vidím partiu úspešných, pracovitých, skvelých policajtov. Najviac ma trápi moje arogantné a povýšenecké správanie. Najmä vtedy, keď som od vás dostal hodnotný dar a ja som ním trestuhodne pohrdol. Prepáčte. Vy nerozumiete, vidím to na vás. Nový kolega nerozumie, objasním. Dostal som od vašich kolegov hodnotné hodinky a ja som ich bezcitne hodil do smetného koša. Veľmi sa za to ospravedlňujem, nič nehovorte, veľmi sa za to ospravedlňujem, najmä vám, kapitán Boban. A sľubujem, že vami podanú ruku priateľstva už nikdy neodmietnem. Tak. Ježiši Kriste, vy ste sa mi ospravedlili a vy ste mňa samotného nazvali priateľom, tak... Pane, prepáčte, ale ďakujem, Vaško, teda Václav. Ja už zasa. Ježiš, neuč, však ho zobudíš. Ale ja mu ďakujem, on vtedy zaspí. Prečo vtedy zaspí? Dobre, upokojte sa. Volal som so Soňou. Vašo. Má narkolepsiu. Narko? Čo to je? On je narkoman. Ale... Narko? On je narkoman? Nie, ale... Oni nám chce poslali narkomana, nám bude veliť narkoman? Upokoj sa, je to taká choroba, rozumieš? Že kedykoľvek nekontrolovateľne zaspí. Ja tomu neverím. Tá nehoda mu to spôsobila, rozumieš? Neverím tomu, podľa mňa to na nás len hrá a pritom nás nenápadne sleduje. Hlavne mňa! Ale prosím ťa, pýtam, čo si povedal. Sa pozerá úplne kde inde. Tu, sem niekde, tu je ohnisko. Myslíš? Áno. Ja mu vidím na očiach, že vieš, že som ho zrazil ja. Prestaň, prosím ťa, upokoj sa, dobre? Je v tom, že si tu nový. Tak to je zaujímavé. Ale tie hodinky si pamätá, na tej oslave som bola aj ja. Tak ako to teda je? Áno! Prepáčte. Prepáčte. Beriem také nové lieky a tie sú veľmi silno močopudné. Musím si odskočiť. Prepáčte. Veľmi sa ospravedlňujem. Prepáčte. Prepáčte, páni. Áno. Pochopíte toto? On je úplne milý človek. Vďaka narkolepsii, pane Bože. On je úplne iný. Upokoj sa, dobrý Julko. Aby sme sa netešili predčasne.